Tässä vahtivan kyllähän Eeva se jututti, sillä ei meitä silloin kiellot haittaa, kun me tanssimme laijasta näitä. Sali veli hikka, tukka, tappu, täppi, tippu, hiljalleen. Si si dala, kto sa robíme, Janko Zachara nevidela, čím by ma vila zabielky by ma, keby som sa hej na začiatku prezradil. Hili pate, hili pate, hili pate, hila, hili pate, hili pate, hili pampa. No, v tejto súvislosti ja som si dohodol ešte jednu veľmi dôležitú návštevu v Bratislave. Je to stretnutie s šéfom Slovenského olympijského výboru, Donom Siekelom. Zdravím. Pozdravím vás, dobrý deň. Ďakujem veľmi pekne. Ja som strašne rád, že prichádzate práve s týmto menom, preto, lebo ak môžem niekoho vyzdvihnúť aj z mojej osobnej skúsenosti, tak je to Janko Zachara, úžasný človek. Priznám sa, počas toho, ako ste toto hovorili, ja som tam poškuloval. To nie je na fotke? Takže úžasný príbeh, jeho ľudský príbeh aj v dokumentárnom spektre, v knižnom vydaní, ktorý hovorí o tom, ako, čo, v akej dobe a aké úspechy nám priniesol Janko Zachara, náš jeden z najvýznamnejších športovcov na Slovensku. Nevedeli by ste nám pomôcť vybaviť možno niečo v tých Helsinkách také ako naozaj špeciálne pre neho? Určite, určite veľmi rád. Máme veľmi dobré vzťahy aj s fínskym olympijským výborom. Rozumiem tomu tak, že by sa mu mohlo tomuto nášmu Jankovi dostať pocty v rámci fínskeho olympijského výboru. Nie, naopak. Ja si myslím, že práve fínsky olympijský výbor bude poctený návštevou nášho úžasného olympionika. Sen minä sano, jota purra pitää, ei mua niin vaan nielästä. Suot mennä ite vaikka lännestä, itte vaan minä en luovu Ievasta. Sillä ei tätä poikoo Kainuun saittaa, sillä kata siila hiasta laita. Sali vili hippu, tuppu, tappu, täppi, tippu, hiljalleen. Nevidel, mä idem všetko vybaviť a pošlem kamaráta z olympijského výboru, ktorý bude sprevádzať. A už sme v olympijskej dedinke. V tomto rove býval Janko v roku 52 na olympijských hrách a príde sem s mojim priateľom z fínskeho olympijského výboru s Peťom. Dobrý deň, ma Zachara. Dobrý deň. Vítajte v Helsinkách. Ja som Peter Brühl, robím na fínskom olympijskom výbore a bude mi čest vás prevádzať po Helsinkách a po tých miestach z olympiády z 52. Ďakujem a teším ma, že aj ďalekom Fínsku počujem slovenskú reč. Tu nás ste boli ubytovaní v tomto dome počas olympiády. A tu som sa po 66 rokoch dostal. No na toto vežu si pamätám, pretože keď bol ako slávnostný nástup do štadióna, tak každému prvom rade padli oči na tú výšku. A sme pri tej športovej hale. Aha. Aj vaše meno je zväčšené tuto vo Fínsku, na tejto tabuli. A tu je do 57 kg. Jan Zachara, Československo. No, to som prekvapený, že som po našom povedané vycapený aj v týchto miestach. Drahá moja Anka, píšem ti z Helsing, kde som vyhral svoju najcennejšiu medailu. Spomínam na tie časy, ako sme sa sem chceli vrátiť spolu. Mám pocit, ako by si tu bola so mnou a ja som ťa prevádzal po všetkých tých krásnych miestach, ktoré boli v našom živote tak výnimočné. Pripomína vám to niečo? A tu sme vlastne v strede haly, na tom mieste, kde vlastne podľa fotiek z olympiády bol ten ring. Bola to vec, ktorá sa neudeje v živote viac razy. Mám to šťastie, že som sa dostal na to výsilnie. A to sa nedá zabudnúť, áno.
Zamaskovaný som, púziky nabehli, idem sa naučiť teraz rýchlo na recepciu po fínsky. Vítajte u nás, nastúpte do vozidla a ideme na to. Terme tuo hejšinkin, pášta ujme von. Guten Tag, Herr Boxing. Ale myslím, že toho, čo som poznal a čo boxoval, Hemeläinena tu nevidím. Hemeläinen tu není, ale je tu Tomi Kováč. Ježišmaria, áno, áno. Všetko som čakal, len teba nie. Poď. Hop, a hop. A keď sme to tak brali zo začiatku, že si len troška ťukneme do tých rukavíc, on sa tak rozbehol, že už som mal aj dosť, že som sa aj, nehovorím, že unavil, ale som sa zadýchal a aj som sa spotil. A on by išiel stále, stále ďalej. My máme pre vás ešte jedno veľké, ja si myslím, že krásne prekvapenie, tak sa treba slavnostne obliecť a ideme na to. Som šťastný, že sme mali možnosť sa veľa rozprávať, byť len dvaja. A ja som len počúval jeho prírody. Pre mňa ako v športe, čo spravila, tak myslím, vďaka jej som dosiahol to, čo som dosiahol. Naraz mi začala tak chrádnuť. Keď som išiel dávať nejakú vodičku, keď bola smedná, tak mi ako v naručí zomrela. Vždy mi príde tak ako celý. Janko, a viete, že kde to ideme teraz? Ne. Sme? Ne. No, tak sme na pôde veľvyslanectva Slovenskej republiky. Tak nás tu čakajú. Aj, aj. To sú tí doby, kedy musí byť náš korobený. Pekný deň, prajem. Dobrý večer, prajem. Slavko Mašerová, teší ma. Tu je pani veľvyslanky. Dobrý večer, pán Zachara. Je mi cťou vás privítať na pôde veľvyslanectva Slovenskej republiky vo Fínsku. Ďakujem veľmi pekne. Tu máme ešte viceprezidenta Fínskeho olympijského výtvoru. Tervetuloa Helsinkiin. Muiston olympiakisoista 52. Ai, ai. Tu máme ešte taký jeden drobný darček pre vás. Je to suvenír z toho roku 1952. Je to maketa olympijského štadióna, ktorý sme si dovolili pre vás pripraviť na pamiatku. To som dojatý na také veci. A viete, a myslím vtedy, že keď som dosiahal ten môj životný športový úspech, na ktorom to neustále pripomína, má podiel aj moja manželka. Prepáčte mi, áno, teraz síce už to není. Osobnosti, s ktorými som mal možnosť vyprávať, či to už bola pani veľvyslankyňa alebo iní, mi pripadali asi tak, ako keby bol vyhral olympiádu a bol by znova dostával olympijské vyznamenania. Drahá moja Anka, na pamiatku ti nesiem maketu štadióna, kde som zvíťazil aj pre teba. Mám pocit, ako by si tu bola so mnou, aj po rokoch mi stále veľmi chýbaš.